Keď ste sa predsa len rozhodli farbiť pedik, tak si ho natočte na takéto kruhové, alebo takéto kruhy. Tieto vám vzniknú tak, že si rozoberiete celé polkilové balenie pedigu, rozkrihnete ho a povyťahujete si pár tých prútov. A takto napríklad vzniká melír. Jedna časť bude namočená dlhšie v tej farbe a ďalšia časť bude napríklad kratšie a tá úplne najkratšie a niektorá vôbec. Vidíte, že niektoré kúsky tam. Vidíte, tu je to tmavšie a tam dole je to bledšie. Takže ak si kúpite len jednu farbu, tak ešte môžete docieliť aj takýto efekt. Lebo keď to uschne, ono to bude trošička bledšie. Teraz to stačí iba namočiť. Vidíte, tu je to bledšie. No a bude melír.